Ale áno, stále sledujete Minútky s Melinou a hneď ako si užijem tento skvelý wellness horského hotela Slieski dom, si spolu navaríme nejaké chutné jedlo. Takže venovať sa vám budem o chvíľu. Dámy a páni, ak si ešte nikdy nemali čerstvý sezónny šalát z redkvičiek a jarnej cibulky, je čas to zmeniť, poďme si ho pripraviť. Ešte predtým, ako budeme robiť šalátik, si dáme uvariť prepeličie vajíčka. Do vriacej vody vložíme vajíčka a necháme ich variť 7 minút. Po 7 minútach vajíčka vyberieme a hneď zachladíme, aby sa ďalej nevarili. Očistíme si reďkovky, samozrejme nakrájame na malé kúsky, takisto si očistíme aj jarnú cibulku, nakrájame na približne rovnako veľké kúsky ako reďkovku. Všetko vložíme do misy, nakrájame aj pažitku, osolíme, okoreníme, zakvapneme pár kvapkami citrónovej šťavy, pridáme extra jemný tvaroh od meliny, kyslú smotanu, po premiešaní šalát odložíme bokom a zatiaľ si na masle opečieme hrianky. Hrianky dáme na tanier a šalátik servírujeme na hrianky. Na vrch dáme ešte prepeličie vajíčka, uvarené na tvrdo, rozkrojené na polovičku alebo na štvrťku, posypeme ešte nakrájanou pažitkou. Vonku síce prší, ale náladu mi zlepšuje tento krásny výhľad z horského hotela Slieski dom a tieto krásne hrianky s jarným šalátikom s tvarohom. Priatelia, dobrú chuť.